Každý, kto dostane ocenenie, že je vo svojom odbore najlepší na Slovensku, určite to každého poteší. Je to skutočne vyvrcholenie takej tej slovenskej kariéry. Určite to poteší, zaväzuje to, aj keď to znie trochu frázovite, ale naozaj si človek uvedomuje, že získal ocenenie a v tom, čo robí, tak sa snaží reagovať tak, aby človek na druhej strane pochopil, že to je reakcia hovorcu roka, ktorý má to ocenenie. A ak sa vám podarí ho obhájiť, tak je to skutočne veľmi, veľmi príjemný pocit. Made in Media Party, obrovské množstvo ľudí z branže. Človek sa až čuduje, koľko ľudí robí v médiách. A vždy je to o tom, že chcem sa stretnúť s určitými ľuďmi, porozprávať sa s nimi, stretnem sa s úplne inými, pretože pri tej mase ľudí sa to nedá veľmi naplánovať, ale vždy je to výborná žúrka a je mi ľúto, že tento rok sa aj kvôli materským povinnostiam nebudem môcť zúčastniť. Blahoželám nielen všetkým oceneným v ankete Hovorca roka, ale samotnej ankete, že pretrvala celé tie roky a dúfam, že vydrží do ďalších 10, 20, 30 až 100 rokov a bude oceňovať skutočne tých najlepších hovorcov na Slovensku.